Prišli posvetiť most, no nakoniec skončili za jedným stolom a povzbudzovali hokejistov. Vedľa seba sedeli arcibiskup, šéf žufy aj chlapi v krojoch. Na severe Slovenska v gorálskej obci Osturňa majú za sebou dva veľké zážitky. Jeden duchovný a druhý športový. V najdlhšej obci na Slovensku zažili dvojnásobnú radosť, no vraj to bola náhoda. Sme ten termín vybrali ešte vlastne v januári, dávno predtým, než sme vedeli, že teda bude dnešný hokej. Na posvetenie mosta tak prišli hostia už aj športovo naladení. Prečo sa hrajú už o 12. Takže preto, lebo že už 15:30 kanadiania letia domov. Nie je podstatné, či 5 golov dáme, podstatné to, aby sme vyhrali. A ja verím, že vyhráme. V čase, keď chlapci nastupovali na ľad, na moste znela hymna. V tejto chvíli už hokejisti hrajú prvú tretinu. Pre arcibiskupa sú prioritou povinnosti, no aj on bol chvíľami vo Fínsku, aspoň myšlienkou. Zabludila, samozrejme, že zabludila. Viacerí hostia, najmä muži, sa nám priznali, že aj počas tejto slávnosti nervózne podúbkávali nohou. Ako ste mali zabezpečené priebežné dodávanie výsledkov? Tak je tu slabý signál, ale SMS-ky chodili. Nebolo vám ľúto, že ste tie 2 góly nevideli? Nie, nebolo, samozrejme, že nebolo. Podstata je dôležitá, že vyhrávame. Kým sa hostia presunuli do kultúrneho domu, bolo už 2:2. Televízny prenos bol provizórny, no v obci ho zabezpečili promptne. Ja som včera volal pani starostke, že by pripravila niekde televízor potom, že by sme sa mohli aspoň šťastie pozrieť na ten hokej. Pre miestneho kňaza je to nervák. Za mladá bol dokonca hokejovým brankárom. Ľudí teda spojil nielen most, ale aj hokej. Jednoducho zážitok, na ktorý sa len tak nezabúda. Marek Vnenčák, televízia Markíza.